Vítajte pri sledovaní aktuálnych reportérov. Dnes budeme hľadať odpovede na otázky. Do akej podoby sa formuje pravicový extrémizmus na Slovensku? A či je možné na základe vykonštruovaného trestného činu dostať človeka do väzenia? Dobrý večer. Príslušníci polície vo svojej prísahe sľubujú, že sa pri ochrane práv občanov budú riadiť ústavou aj ostatnými slovenskými zákonmi. Pozrime sa teraz na prípad, ktorý plnenie onej prísahy minimálne spochybňuje. 16. mája roku 2011 mnohé médiá promptne priniesli informáciu o útoku zbraňou na verejného činiteľa, ktorého sa v ten deň mal dopustiť motorkár Martin Mikle. Zbraňou mala byť motorka a napadnutým verejným činiteľom obvodný policajt zo Zlatých Moraviec. Zverejnené správy obsahovali iba jednostranné informácie, ktoré poskytla polícia. Podklady, ktoré máme k dispozícii my, naznačujú, že skutočnosť bola a je podstatne iná. Dnes je odsúdený motorkár už takmer 4,5 roka vo výkone trestu. Aj toto je dôvod, prečo sme sa prípadu rozhodli venovať. Sme na mieste činu, v Kostoľanoch pod Tríbečom. Martin Mikle mal odobratý vodičský preukaz a v krvi alkohol, keď sa z chaty vybral na motorke do dediny pre cigarety. Namiesto nich ho tam čakali policajti. Pozrime sa na ich vtedajšiu oficiálnu verziu, ktorú priniesli viaceré médiá. V Kostoľanoch pod Tríbečom sa 32-ročný muž pokúsil zraziť policajta. Na muža zákona zaútočil, keď sa ho pokúšali zastaviť. My sme stali na ceste, zastavovali ho a on v podstate, keď zbadal, že mu nezostáva iná možnosť iba keď chcel ujsť, tak musel vlastne nasmerovať túto motorku na nás, alebo iným spôsobom, ale on nasmeroval túto motorku priamo na mňa. Za útok na verejného činiteľa so zbraňou, keďže zaútočil teda s motorkou, mu hrozí až do 8 rokov väzenia. A teraz sa na tú istú situáciu pozrime bez polície, prostredníctvom pani Černákovej, starej mamy motorkára a tiež priamej svedkyne inkriminovanej udalosti. Popoludní onoho dňa bola v záhrade, keď na ňu spoza bránky kto si neodbytne volal. Jak som ja utekala, že pozrieť, že kto ma to volal, hovorím, prosím, tu som a som utekala, ale už ho pri tej bránke nebolo. Volajúcim bol policajt, ktorý však začujúc motorku odbehol a spolu s ďalšími dvoma striehnúcimi kolegami vyrazili v ústretí prichádzajúcemu motorkárovi. Ja som neodišla, ja som bola na tých schodách, ja som aj videla, jak ho pristavili, jak mu ten kľúč vytrhli z motorky všetci traja, lebo on mal úplne stíšené, lebo išiel zatáčať. A vidíte, tam musí postať, už ho musí brzdiť aj odtiaľto. A hneď ho capli po ten múr dole tváru a kopali, bili. A hovorím, preboha, čo robíte, však ho zabijete? Ja som strašne plakala. Zdvihal sa zo zeme a chcel sa rozbehnúť smerom preč. Použili sme chmaty, sebeobrany a následne mu boli priložené putá. Celý incident asi videla suseda od naproti, no dosvedčila iba veľký nárek pani Černákovej. Pravdepodobne zo strachu pred políciou. Nič nepovedala ani nám. Vyšetrovateľ ani jednu z nich nevypočul, ani ako ďalších dvoch svedkov, pričom jeden z nich taktiež videl, že policajti motorkára stiahli na zem. Všetci vypovedali až na súde. Podľa polície motorkár vraj nereagoval na výzvu stoji. Dobrý deň. Počuli ste ráchod motorky? No, asi ako spadla na zem. A predtým, že by ste počuli nejaké kričanie polície, že kričí stoj, stop, zastav? To nemôžem dopretieť. To už by som zase... to nemôžem. Nepočuli ste nič také? Pani Gálová vypovedala. Suseda? Áno. Jak videla, jak ho niesli do sanitky, doslova, že mám odkvacnutú hlavu až na kolena, že vôbec nespozná, že je to on. A vieli ho pod pazuchami a nohy mu vyseli, ťahali. Vy ste mali pocit, že zamdlel? Áno, aj zamdlel. Prečo volali rýchlo sanitku? Na čo? Vozidlo rýchlej záchrannej pomoci privolali samotní policajti. Jeho posádke oznámili, že vodič spadol z motorky v dôsledku rýchlej jazdy. Zároveň pritom tvrdili, že sa na žiadne bolesti nesťažuje. Že alkohol bola jedna vec, ktoré sa s ním priznal, a druhá vec je napadnutie verejného činiteľa, čo je veľmi závažný trestný čin. A nič tam nebolo prešetrované vôbec. Prečo tá dopravná polícia neprišla? Čo sa vlastne tu na mieste stalo? Prečo sa to nevyšetrilo riadne? Dopravnú nehodu vyšetruje samozrejme dopravná polícia, keďže účastníkom dopravnej nehody podľa spisu, ak som naštudoval, mali byť aj policajti, takže mal byť okrem
toho mal byť príslušný aj nadriadený s príslušnou personálnou právomocou. Dopravná polícia sa akosi vytratila. Autorita nadriadeného nuž bol jedným z 3 účinkujúcich policajtov. On v sanitke už povedal pani Sýkorovej, ktorá bola na súde, vypovedať, že... To bola zdravotná sestra? Áno, to bol ako záchranár. Povedal potichu do ucha, že zbili ma policajti. A ona od začiatku, neviem, či už predtým vyšla, a potom vyšla zo sanitky a povedala, že sa nezdajú tie zranenia urobené pádom z motorky, pretože videla tú štrkovú cestu a videla už pár motorkárov spadnúť z motorky. Táto záchranárka slová motorkára potvrdila i na súde. O to viac zaráža, že ošetrujúci lekár na chirurgickej pohotovosti napísal do lekárskej správy, že ide o dopravnú nehodu spôsobenú pádom z motorky, tvrdiac, že mu to nahlásil samotný motorkár. A pána doktora Farkaša hľadám. Toto je vaša správa a tu sa píše, citujete toho motorkára, že pacient udáva, že spadol z motorky. On to popiera, on trvá na tom, že bol proste stiahnutý z motorky a inzultovaný. Ja neviem, ako to bolo ja som sa vždy pýtal, ja absolútne toho pána som nepoznal, ani tých policajtov. Jasné, ale toto by mal byť záznam vášho rozhovoru s ním. Áno. A keď tu píšete, že pacient udáva pád z motorky, áno. A pacient trvá na tom ten človek, že také vám nemohol povedať, pretože stále hovoril o tom, že bol stiahnutý a zbytý. To ja neviem. Ďalším závažným podozrením zaváňa skutočnosť, že tento lekár konštatoval iba nepatrné poranenia. Martin Mikle však utrpel zlomeninu kľúčnej kosti, nalomenie 2 rebier a podliatiny po celom tele. A on napísal Marotku 3-4 dní. Čiže len povrchové zranenie? Áno, len povrchové zranenie, ľahké zranenie. Rebra, ostatné tie modriny, ktoré bolo očami vidieť, čo nemusel ani snímkovať, viditeľné znaky zranenia, čo mal kopance, ťažké Kanady, má úplne podliatiny. To prečo si nevšimol? Na druhý deň eskortovali motorkára na políciu do Nitry. Tu požiadal o opätovnú zdravotnú prehliadku a tá už odhalila zranenia rovnajúce sa ťažkému ublíženiu na zdraví. Táto lekárska správa však záhadne zmizla. Mňa len zaujíma, že prečo sa na to neprišlo už tu? Na tých znikoch nebolo vidieť, na tých znikoch. Nevidel som tam tú zlomeninu, ale ja neviem, či sa dialo potom niečo, ako od nás odišiel. Či bol vtedy ešte nejako exultovaný policajt, to neviem povedať. Motorkár vraj strávil na policajnej stanici naozaj ťažkú noc. Nutili ho, zavreli od jednej izby, stiahli rolety, to je v zápisnici, niekde to je v súdnom spise, všetko uvedené. Pán Depeš si dal rukavice a povedal, keď sa nepriznáš a nepodpíšeš, tak skončí zase v nemocnici. Išlo o prípad, ktorý sa stal 3 dni pred akciou policajtov, ktorej sa venujeme. Príslušníci vtedy neúspešne naháňali neznámeho motorkára, pričom policajné auto skončilo poškodené v potoku. V médiách odznela pomerne jednoznačná verzia. Policajti v Kostolianoch pod Tríbečom chytili muža, ktorý pred nimi 2-krát unikal na motorke. V piatok v noci im spôsobil nehodu a jedného z nich chcel zraziť. Dnes si to s motorkou opäť namieril na policajta. Prečo sa však adekvátne trestné stíhanie nikdy a nikde neobjavilo? A prečo túto verziu nepotvrdzuje ani aktuálne vyjadrenie polície? Vodič služobného vozidla neprispôsobil rýchlosť jazdy svojim schopnostiam a stavu a povahe vozovky a narazil do pevnej prekážky a zišiel z cesty. V dôsledku naháňania toho motocykla? Áno. Takže žiadny útok na verejného činiteľa. O to viac je pravdepodobnejší následný útok policajtov na motorkára a záhadné zmiznutie lekárskej správy potvrdzujúce ťažké ublíženie na zdraví. Prokuratúra sa škandálozne alibizuje tvrdením, že to ju Mikle neskoro dodal. Iba že ona zmizla zo spisu a Mikle si ju zohnal, až keď už bol odsúdený. Z mojich informácií vyplýva, že tam neboli vypočutí podstatní svedkovia. A tiež ma zaujíma, prečo bola použitá iba jedna z 2 lekárskych správ. Viete mi povedať dôvod? Prípad bol ukončený návrhom na podanie obžaloby a celý spisový materiál bol cestou okresnej prokuratúry zaslaný okresnému súdu v Nitre. Vzhľadom k tomu, že už ide o prípad, v ktorom padol rozhodujúci rozsudok, nebudeme sa k jeho priebehu vyjadrovať. Martin Mikle bol odsúdený za útok na verejného činiteľa na takmer 5 rokov odňatia slobody. Márne žiadal, aby dal vyšetrovateľ vypracovať znalecký posudok. To je prinajmenšom nezvyk, aby vyšetrovateľ rozhodoval a prokurátor podával žalobu u tak vážneho trestného činu, ako je útok na verejného činiteľa, bez toho, aby pribral znalca z príslušného odboru, z odboru cestnej dopravy. A tak si znalecký posudok objednal až právoplatne odsúdený motorkár, sediaci vtedy už 2. rok vo väzení.
Chcel sa domôcť obnovy súdneho konania, ktorého podmienkou je objavenie sa nových skutočností. A tie sa aj objavili. Vráťme sa teraz k tvrdeniu policajtov. My sme boli tu, počuli sme motorku, sme sa presunuli tam a z tej uličky vyletel. Hneď ako uvideli policajti motorku muža, začali zastavovať, ten si však z toho vôbec nič nerobil a namieril si to rovno na policajta. Pridal vlastne rýchlosť motorky, nasmeroval na mňa a som uskočil. Pritom však Martin stratil istotu a pár metrov od policajtov havaroval. Pozrime sa ale, k čomu sa dopracoval súdny znalec. Ten motocyklista brzdil stále v priamom smere. Ten nikde nezatáčal. On motocyklista, keď brzdí, nemá možnosť ešte meniť smer jazdy, pretože spadne. Z povedaného nevyplýva, že by motorkár zmenil smer jazdy, ani že by pridal a zaútočil. Je teoreticky možné, že on išiel z kopca a údajne ešte pridal a tým chcel útočiť na toho policajta? Podľa stopy, ktorá je brzdnou stopou, motocyklista nepridával, motocyklista brzdil. Z tvrdenia policajtov rezultuje, že sa nebrzdiaci motorkár rútil značnou rýchlosťou, v dôsledku čoho spadol. V mieste nerovnosti na toho motocyklistu muselo niečo pôsobiť. Vonkajšia sila. Motocyklista prechádza, pohybuje sa po dráhe brzdnej stopy a následne padá. Pani Černáková a ešte jeden svedok videli, ako policajti strhli Mikleho z motorky. Hrubo si s ním vraj vybavili účty a keď zistili, že to prehnali, tak až vtedy to pravdepodobne účelovo prekvalifikovali na útok na verejného činiteľa. My sme boli tu, počuli sme motorku, sme sa presunuli tam a z tej uličky vyletel. Tento policajt vraj vyšetrovateľovi tvrdil, že útok motorkou videl. No neskôr na súde svoje svedectvo nepotvrdil, keď pripustil, že samotný útok vlastne nevidel. Podľa môjho názoru je to taký dôkaz, na ktorý by súd nemal prihliadnúť a otázne je, či vôbec nenaplňujú skutkovú podstatu krivej výpovede. Prokuratúra však tvrdí, že policajt svoju inkriminovanú výpoveď nezmenil. A tiež aj to, že pani Černáková vraj vôbec nič nevidela. Pochybnosti ale nekončia. Od konca brzdnej stopy do jeho konečnej polohy nie sú žiadne stopy z fotodokumentácie. Ak by sa ten motocykel šmíkal, museli by tam ostať stopy na vozovke a tie stopy by museli ostať aj na pravom boku motocykla. Na tých častiach, ktoré vystupujú, kovové časti, ktoré vystupujú z motocykla, stupačka, stred zadného kolesa. Toto sú časti, na ktorých ostávajú časti vozovky, ak padne motocykel. Podľa fotodokumentácie na týchto častiach nič není. Z policajných fotografií však vyplýva, že motorka ležala na úplne inom mieste. Martin z tej motorky spadol? Nespadol, oni ho strhli, oni mu vytrhli kľúč a strhli ho dole a motorku povalili. A potom tú motorku ťahali sem, tam nejaký ten smeťak. Tá ho poťahali tie susedie do dvora. Takouto manipuláciou s motorkou sa policajti mohli pokúsiť zmeniť naozajstný priebeh incidentu. V tom prípade sa motorkár nemohol dopustiť žiadneho útoku na policajta. Znamenalo by to, že ho policajti na ceste nezastavovali, ale že ho na nej doslova prepadli. Dobrý deň. Som Pálo Fér zo Slovenskej televízie. Hľadám pána Bullu. Buďte taký dobrý. Na penke? A kedy by sa mal vrátiť? So sťažnosťou na policajtov sa Martin Mikle obrátil aj na inšpekciu ministerstva vnútra. Tá však vychádzajúc z tvrdení svojich príslušníkov nenašla na ich konaní nič protizákonného a sťažnosť ako neopodstatnenú zamietla. Medzitým sa nám s údajnou obeťou útoku motorkára darí spojiť aspoň telefonicky. Čo hovoríte na to, že proste ten znalecký posudok vyznieva inak, než ste to popísali vy so svojím kolegom? Ja sa k tomu vyjadrovať nebudem. Čo sa stalo, to som sa k tomu vyjadril. No dobre, ale z toho znaleckého posudku vyplýva, že tam nedošlo k žiadnemu útoku, k žiadnej zmene smeru motorky, ani k tomu, že by pridal ten motorkár, ale naopak išiel rovno a zabrzdil. No. Haló? No ja počúvať, čo chcete k tomu počuť? Ja som vám povedal, že ja sa vám k tomu vyjadrovať nebudem. Prebehlo vyšetrovanie, ako bolo, tak bolo. Ja som bola 2-krát na súde, no ale mňa nebrali do úvahy, že som jeho stará mama. Ale ja som to všetko videla. Znalecký posudok podstatne vyvrátil verziu policajtov. Súdkyňa však konštatovala, že dokazovanie nezistilo žiadne nové skutočnosti a obnovu konania v symbióze s prokuratúrou zamietla. Na základe toho znaleckého posudku môj právny názor je taký, že jednoznačne boli dané dôvody pre povolenie obnovy konania. On veril ako hlúpy, že za to, čo neurobil, nemôže byť nikdy odsúdený. Tak v prvoti sa nejak ani tomu
Ani sa advokáta nezobral, hoci bol finančne trochu na tom slabšie, ale mohol. Už teraz sme dali veľa na advokátov, ale už každý advokát mi povie, už je neskoro. A ja stále tvrdím, nikdy nie je neskoro. Keď raz to neurobil, tak by na to nemal byť potrestaný. Martinovi Miklemu by pomohlo už iba to, keby niektorý z policajtov priznal, ako to v skutočnosti bolo. Inak sa už na Slovensku spravodlivosti nedovolá. Nuž, dovidenia v iných časoch. To boli témy dnešných reportérov. Ďakujeme za pozornosť a prajeme vám všetko dobré. A o týždeň opäť dovidenia.